Strýko! Strýko! Bolo to neuveriteľné. Vedel som, že moja matka má v Amerike brata. A teraz bol tu. A z ničoho nič som už nebol nejaký úbohý prisťahovalec, ale synovec ohromne mocného a bohatého muža. Ako keby som sa znova narodil. A ostávalo len vystúpiť z lode a konečne byť v Amerike. Nice to meet you. How do you do? I like New York very much. Chceli by ste odsolať dieťa? Stačí, keď poviete áno. Áno. Áno! A tak som sa stal liftbojom v hoteli Occidental.